Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní, všetkých vás srdečne vítam na 5. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v volebnom období 2022-2026. Ospravedlnili sa nám pán poslanec magister Višňaj, pán doktor Rubint, inžinier Kerekeš, pán poslanec Mede a pani poslankyňa Orosová, ale napriek tomu zisťujem podľa prezenčnej listiny, že sme uznášania schopní, takže môžeme rokovať. Program ste obdržali ako zvyčajne v písomnej podobe, bol zverejnený aj na webovom sídle mesta. Chcem sa opýtať, či má niekto doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh programu dnešného zastupiteľstva. Ak nie, tak poprosím, aby sme odsúhlasili pôvodný program, ktorý bol predložený. Kto je za to, aby sme rokovali podľa pôvodne predloženého programu? Ďakujem pekne, žiadne doplnenia teda nie sú. Za zapisovateľku z dnešného zasadnutia určujem ako zvyčajne pani Dášu Paškievičovú. Do návrhovej komisie navrhujem nasledovných poslancov, pána inžiniera Fehiera, pána bakalára Naďa, pani doktorku Tankina Tod. A za overovateľov zápisnice navrhujem pána poslanca Anderka a pani magistru Zubko Teréz. Má niekto doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh k zloženiu týchto skupín a tejto komisie? Zároveň návrhová komisia bude aj volebnou komisiou, keďže budeme aj voliť jedného člena z komisií. Ak nemáte iný návrh, tak poprosím, aby sme hlasovali, kto je za takéto zloženie návrhovej komisie a skupiny overovateľov. Ďakujem pekne. Všetci, poprosím vás, aby ste zo svojho stredu v návrhovej a zároveň volebnej komisii určili predsedu. Dobre, tak pán inžinier Fehér sa stáva predsedom návrhovej a volebnej komisie. Ešte organizačne vám oznamujem, že obed sme naplánovali na 12.00 do reštaurácie Viktory. Asi ste už všetci informovaní, že 21. februára tohto roku nás vo veku 74 rokov navždy opustil bývalý primátor mesta dr. Jaromír Kaličiak. Dovolte mi, aby som aj touto cestou vyjadril v našom mene úprimnú sústrasť rodine a poprosím, venujme jeho pamiatke minútu ticha. Ďakujem pekne. Čest jeho pamiatky. Podľa predloženého programu nasledujú interpelácie poslancov. Nech sa páči, máte priestor na interpelácie. Pani poslankyňa Zubko, nech sa páči. 15-ročné výhračie, čo nezabudka utvorila svoje dvere, svoje brány. Takže či mesto nejako chystá nejaké pripomenutie, alebo aspoň priestor vo Vilakovky 200, taký väčší priestor, kde by sa tomu venovalo, že už 15 rokov to fungujú. Ďakujem pekne. Tak je zvykom, že naše inštitúcie aj správnou subjektíve to aj bez si tieto výročia teda pripravujú sami. Ja budem rád, ak to nezábudka plánuje teda osláviť. Pani riaditeľka, ako to vidíte? Myslím si, že do 15 si zaslúži nejaké, tak zase až tak aj niečo by som do novín napísala, alebo spomenúť nejakým spôsobom. Aspoň takto. Dobre, takže niečo sa chystá, my sa radi zúčastníme, dáme priestor aj v televíznych spotoch, aj v novinách, takže nech sa páči, iniciatíve sa medze nekladú.
Sú ešte nejaké? Pán poslanec, inžinier Fehér, potom pán poslanec Anderko. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel interpelovať pána primátora a nech nás informuje, že v akom stave je objednávka hlasovacieho zariadenia a ozvučenia. Ak sa nemýlim, v posledných dvoch týždňoch, možno ma doplní pani Paškievičová, sa podarilo už definitívne vyšpecifikovať technicky, že čo vlastne chceme presne objednať. Ohľadom na to, že to nebude presahovať 10 000 eur, pôjde to jednoduchým prieskumom trhu, takže predpokladám, že na ďalšom zasadnutí aprílovom by už to hlasovacie zariadenie malo byť prítomné, keď náhodou nenastanú nejaké komplikácie, ale v podstate je to na dobrej ceste. Pán poslanec Anderko. My som chcel interpretovať iba povedzme šéfa VPS, že tá ulička, ako je lesná správa, bývala na Mlynskej ulici, tam je do kopca ide taká malá ulička, je celkom poškodený povrch tej uličky, či by sa tam nedalo trošku aspoň tie výmole nejakým spôsobom upraviť, lebo je to tam dosť v dezolátnom stave. Je to taká malá ulička, ako Gracová Erika tam postavila, je tam tá ulička, to je, ani nemá názov samozrejme, to je taká, len už je to veľmi limitá. Treba sa pozrieť, ja len dúfam, že to je verejné priestranstvo vôbec. No, neviem. Treba zistiť, ale skúsme tam niečo aspoň opraviť. No. Sú ešte nejaké pripomienky z minulého zasadnutia? Myslím, že tam bola požiadavka, že či sa dokúpia nejaké pomôcky športové na FTC do tej obnovenej telocvične z gymnázia. Tu bola požiadavka, takže myslím, že tam sieť na volejbal sa dokúpila, takisto koše. Zároveň musím povedať, že koše už, teda podstavce už sú, boli medzičasom aj poškodené, takže chcem len povedať, že my teda radi pristúpime na nejaké požiadavky, ale to, čo sa potom z verejných financií obstará, treba aj spoločne chrániť, lebo ak budú mať tieto veci dvoj až štvortýždňovú životnosť, tak to asi nebudeme zvládať stále dokupovať a riešiť a opravovať, takže to len taká malá pripomienka urobila sa. Ešte pani poslankyňa, nech sa páči, Galová. Úprave cesty by som sa chcela sa informovať, že či po tých zimných mesiacoch bude taká úprava cesty, bo v ČSA ulici, tam v strede je jedna veľká jama. Pán riaditeľ, kedy v tomto roku očakávame? Neviem, však to závisí od toho, že obalovačka asfaltu vieme si vlastne, kedy zahájí svoju výrobu, predpokladám, klasicky vznikne v apríli, ako závisí od toho počasia. Od maďarskej školy, ako bližšie hermakota. My tiež vidujeme tie výdlky, ale ako sme maličké, riešime vrecovaným asfaltom, ale keď je to väčšie rozsahu, tak musíme počkať. Treba počkať, aby poveternostné podmienky boli také, aby tie obalovačky vôbec začali vyrábať teda asfaltové zmesi. Tá ulica bola nedávna. Tak lokálne nejaké výtlky môžu vzniknúť na nejakých slabých miestach. Ako tu bolo, ako na hlavnej ulici, dačo také. Regionálna správa ciest, túto na hlavných ťahoch tie nejaké jamy tiež poopravovala v posledných týždňoch, boli tam aj od občanov pripomienky, takže na to celkom promptne musím povedať, že župný správca ciest zareagoval, aj keď sa stále niečo môže vyskytnúť tam, kde je to takým sieťovým spôsobom rozpadnuté, ale no, dúfam, že na jar teda sa nám podarí aj tie našej pôsobnosti. Ešte nejaké otázky alebo pripomienky? Ak nie, sa uzatváram bod interpelácií a prechádzame na vyhodnotenie námetov podaných komisiami, keďže pán viceprimátor je práce neschopný, tak ujme sa tejto funkcie pani prednostka. Nech sa páči, pani doktorka Mádelová má slovo. Ďakujem za slovo. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám vám prehľad o zasadnutiach komisií, ktoré sú utvorené pri mestskom zastupiteľstve. V prvých dvoch mesiacoch zasadali nasledovné komisie. Komisia pre školstvo, vzdelávanie a mládež, kde je pani poslankyňa Čila Gálová predsedkyňou. Komisia zasadala dvakrát. 6.2. prerokovali návrh VZN číslo 1/2023 o poplatkoch v našich školách. Stanovisko, tak ako sme sa dohodli na minulej schôdze, poviem pri prerokovaní tohto bodu programu a zostavili si plán činnosti na prvý pôrok 2023.
Zároveň obdržali informáciu o organizovaní Dňa učiteľov 24.3. Z tohto dôvodu druhýkrát zasadla komisia 20. februára, kde prerokovali tri nominácie na udelenie Komenského plakety a jednu nomináciu na udelenie ceny za životné dielo. Komisia navrhla udelenie Komenského plakety pre dvoch pedagógov z nominovaných a cenu za životné dielo nominovanému pedagógovi. Ďalšou komisiou bola Komisia pre kultúru, kde predsedom pani poslankyňa Margita Orosová. Komisia zasadala 31. januára. Členovia boli informovaní o pripravovaných kultúrnych podujatiach organizovaných Mestským kultúrnym strediskom, o aktuálnych kultúrnych aktivitách v Základnej škole Farská Lúka 64A a členovia komisie ocenili úspešné decembrové kultúrne podujatie, ktoré bolo organizované Základnou školou na ulici Školskej. Komisia finančná a správy majetku, kde je predsedom pán poslanec Bakalár Čaba, naď komisia zasadala 7.2.2023, kde prerokovali správu o stave pohľadávok a výsledky inventarizácie mesta 3112. Stanovisko prečítam pri prerokovaní bodu programu 7. Majetkovo-právne záležitosti, žiadosť o odkúpenie mestského pozemku, tu takisto stanovisko pri bode 8 programu a informáciu o návrhu VZN 1/2023, ktoré bolo predložené z dôvodu zosúladenia VZN s platnou legislatívou. Komisia pre výstavbu, životné prostredie a územné plánovanie na čele s pánom predsedom inžinierom Kerekešom komisia zasadala 13. februára, kde prerokovali neplnenie uznesenia číslo 26/2020, ktorého predmetom bolo zrušenie parkoviska vedľa obchodu Billa pri pamätníkoch padlých hrdinov od 1.3.2021. Členovia komisie naďalej odporúčajú parkovacie miesta uvedené v uznesení číslo 26 zrušiť. Prerokovali aj majetkovoprávne záležitosti, to už žiadosť o odkúpenie mestského pozemku, stanovisko pri bode 8, správu o stave pohľadávok a výsledky inventarizácie k 31.12, stanovisko pri bode 7. Komisia sociálnych vecí a zdravotníctva, kde je predsedkyňou pani poslankyňa magister Teres Zubko. Komisia zasadala 12. januára. Na svojom zasadnutí mali pozvanú hostku, a to novú pani riaditeľku nezábudky NO, ktorá ich informovala o plánovaných aktivitách, informovala ich s otázkami súvisiacimi s prevádzkou denného stacionára. Komisia si zostavila aj plán činnosti na rok 2023. Komisia regionálnej politiky podnikateľská cestovného ruchu, kde je predsedom pán poslanec Anderko, komisia zasadala 7. februára a prerokovali majetkovoprávne záležitosti, žiadosť o odkúpenie mestského pozemku, stanovisko pri bode 8 programu, výsledky inventarizácie, tiež stanovisko pri bode číslo 7 programu a prerokovali aj žiadosť o vydanie súhlasu s predloženou otváracou dobou Cimetbar v piatok a sobotu do 02 hodiny. Komisia navrhuje úpravu prevádzkového času len do 1 hodiny, čiže de facto so žiadosťou do 2 hodiny nesúhlasia. Tomuto bodu sa ešte budeme venovať potom na konci dnešného zasadnutia. Komisia pre šport a telesnú výchovu, kde je predsedom pán poslanec Mede. Komisia zasadala 15. februára. Hosťom bol prizvaný pán viceprimátor, pán Višňaj, ktorý plní aj funkciu prezidenta FTC. Prerokovali správu o športovom živote mesta a prezident FTC predniesol informáciu o pripravovaných športových podujatiach na rok 2023. Taktiež si zostavili plán činnosti na prvý pôrok 2023. Poslednou komisiou, ktorá zasadala, bola Komisia ochrany verejného poriadku a dopravy, kde je predsedom pán poslanec Erik Kelemen. Komisia zasadala 30. januára. Taktiež prerokovali neplnenie uznesenia číslo 26 roku 2020, ktorého predmetom bolo zrušenie parkoviska pri Bile. Členovia komisie odporúčajú parkovacie miesta uvedené v uznesení ponechať do zrealizovania plánovaných úprav chodníka. Toto stanovisko komisie bolo predmetom rokovania aj Mestskej rady a Mestská rada odporúča zrušenie tohto parkoviska tak, ako navrhla Komisia pre výstavbu životné prostredie.
Zároveň komisia rokovala aj o žiadosti o vydanie súhlasu s predloženou otváracou dobou. Cimet bar v piatok a sobotu do 2. hodiny. Aj táto komisia navrhuje úpravu prevádzkového času len do 1. hodiny. To je de facto ani oni so žiadosťou do 2. hodiny nesúhlasia. Zároveň sa komisia venovala aj aktuálnym záležitostiam. Prepadávajúcej sa ceste číslo 2/571 na križovatke Hlavná Jilemnického, kde navrhujú jej opravu. Venovali sa prerastajúcim komnárom na ulici Úzkej, kde by bolo podľa ich návrhu stačiť orezanie a bolo by v poriadku. A znečisťovanie verejných priestranstiev psími exkrementmi, komisia navrhuje zvýšenú kontrolu v ranných hodinách, prípadne kontrolu pomocou kamerového systému. Zaoberali sa vzdaním členstva jedného z členov komisie a komisia navrhuje za člena nového člena komisie pána Ladislava Tarčiho. Následne na zasadnutí Mestskej rady boli navrhnutí ďalší dvaja kandidáti, a to pán Tibor Cuper, ktorý v minulosti už bol členom komisie, a pán Štefan Varga, ktorý je príslušníkom Mestskej polície. Tu ste obdržali odo mňa dôvodovú správu, kde navrhujeme v podstate vykonanie voľby, tajnej voľby toho nového člena, keďže sú traja nominanti, poslanci mestského zastupiteľstva, aby ste potom rozhodli medzi týmito troma členmi. Samozrejme, členom sa stane ten, kto dostane najviac hlasov. Poprosila by som pani kolegyňu, aby vám odovzdala volebné lístky a vykonajme voľbu, tajnú voľbu člena komisie. Ďakujem pekne. Predtým, ako vyhlásime krátku prestávku, aby sme teda vedeli vykonať voľbu, sa vyjadrím možno k tej jednej otázke zrušenia alebo nezrušenia parkoviska pri Bile. Tak, ako správne poznamenala jedna z komisí, ktoré sa tomu venovali, je to veľmi vážne späté aj s tým, že kedy sa vybuduje prípadne nejaký chodník na tom mieste, to zároveň je ale prepojené s otázkou teda architektúry alebo urbanistického riešenia tamtoho celého námestia, vrátane námestia Padlých hrdinov, aj priestoru pred gymnáziom, aj parkovania a zastavovania kamiónov pri Bile. Je to veľmi komplikovaná dopravná situácia. Pre vašu informáciu sa do toho pustili už dvakrát projektanti, všetci sa toho vzdali. Takže práve preto padlo rozhodnutie na Mestskej rade, že nebudeme čakať na nejaké projektovania a povolovania, ale ponecháme v platnosti pôvodne už schválené uznesenie. Takže keby náhodou nejaká veľmi vážna iniciatíva neprišla cez zastupiteľstvo, tak zatiaľ platí. Predpokladám, že by sme to začali riešiť niekedy. Dajme si ešte toľko času, že keby bola veľmi revolučná nálada, že to niekto veľmi že silou chce zmeniť, dajme si ešte priestor do budúceho zastupiteľstva, aby predsa mali možnosť aj poslanci prípadne nejako vyvinúť iniciatívu, ak to veľmi chcú teda. Ak nie, tak od mája by sme potom pristúpili k uplatneniu toho pôvodne schváleného uznesenia. To znamená, že toľko času si ešte dajme. No. Nech sa páči, pán poslanec Fehér. Chcel by som prečítať uznesenie ohľadom komisii po porade, aby sme boli, a potom navrhujem 5-minútovú prestávku na hodnotenie. Ďakujem pekne. Uznesenie číslo 3/2023 Mestské zastupiteľstvo v Filiakove berie na vedomie informáciu o návrhoch podaných komisiami Mestského zastupiteľstva. To všetko. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať o tomto uznesení. Kto je za, kto je proti, kto sa zdržal? Ďakujem pekne, všetci sú za, takže poprosím, vykonajte voľbu a po 5 minútach sa stretneme. Takže po krátkej prestávke a vykonaní voľby člena Komisie ochrany verejného poriadku a dopravy pokračujeme v programe. Poprosím teda predsedu návrhovej a zároveň volebnej komisie, aby nám priblížil výsledky volieb. Uznesenie číslo 4/2023 Mestské zastupiteľstvo Filiakove berie na vedomie zdanie sa členstva Tibora Varoša v Komisii ochrany verejného poriadku a dopravy.
zábier volí za člena Komisie ochrany verejného poriadku a dopravy Tibora Cumpera. Hlasovanie dopadlo nasledovne. Bolo dodaných 8 právoplatných hlasovacích lístkov, z toho 6 Tibor Cumper, 0 Štefan Varga a 2 hlasy Ladislav Tarči. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prosím vás, hlasujme, kto je za uznesenie v takomto znení. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Ešte pani prednostka sa hlási, že chce ku komisiám sa vyjadriť. Ku komisiám by som iba toľko informáciu pre všetkých, čo ste tu predsedovia komisii. Mali sme podľa odporúčení Transparency International, sme zistili, že v podstate náš rokovací poriadok trochu nie je až taký transparentný, ako by mal byť, čiže po prvej polovici mesiaca marec vám predložím nový rokovací poriadok, návrh nového rokovacieho poriadku a potom si ho v komisiách poprosím vás prejdite, plus ešte spravíme internú smernicu aj týkajúcu sa inventarizácie majetku, aby tam už boli presné postupy. Takže komisie potom očakávajte a poprosím vás, vyjadrite sa potom k týmto navrhovaným rokovacím poriadkom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pokračujeme teda v programe. Máme za sebou bod 4 a následuje v 5. bode návrh na úpravu rozpočtu. Poprosím pani bakalárku Sábovú, aby nám približila navrhované zmeny. Vážení prítomní, v súlade s paragrafom 11 zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení a v súlade so zákonom 583 z roku 2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy vám predkladáme návrh na zmenu rozpočtu, a to rozpočtovým opatrením číslo 1/2023. Jedná sa o zvýšenie rozpočtu kapitálových príjmov, a to na položke bežné transfery alebo nenávratná finančná pomoc na projektovú prípravu mesta, teda na obstaranie dokumentácie pre vydanie stavebných povolení vo výške 25 540 €. Zároveň navrhujeme zvýšenie rozpočtu kapitálových výdavkov, a to na podprograme management investícií, na podpoložke projektová dokumentácia na fotovoltaiku vo výške 15 000 €, a to na všetky budovy základných škôl a budovu FTC, a zároveň zvýšenie rozpočtu bežných výdavkov na aktivite nakladanie so separovaným komunálnym odpadom na podpoložke všeobecné služby vo výške 10 540 €. Ďakujem pekne, možno dovysvetlím, aby sme to mali aj v ľudovej reči. Tých 25 500 niečo euro, čo máme navyše v podstate, to je projekt v integrovanom regionálnom operačnom programe, kde sme žiadali preplatenie niektorých projektových dokumentácií, ktoré sme pripravovali aj v rámci Kretchinga Pregens. Ten projekt bol schválený a preplatili nám teda niektoré staršie výkresy. A tie peniaze, ktoré sme takto navyše získali do rozpočtu, investujeme do ďalších ako keby výkresov, čiastočne na tú fotovoltaiku. Sú to malé fotovoltaické elektrárne, ktoré sa dajú dať na verejné budovy, myslím, že do nejakej rozlohy 50 metrov štvorcových celkovým výkonom do 12 MW. Pri menších inštitúciách je to už celkom zaujímavý objem, takže boli by sme radi, ak by to vyšlo. Zatiaľ počítame 5 takýchto objektov nejako urobiť, pripraviť, požiadať o projektovú podporu, tak dúfajme, že uspejeme. A to druhé je v podstate doplnenia riešenia biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu, kde uvažujeme o tom, že by sme teda zadali externe zber tohto kuchynského odpadu na našich sídliskách cez nejaké menšie kontajnery. Ideme skúsiť túto cestu, je to zákonná povinnosť, nie je to niečo, čo môžeme a nemusíme robiť. Viete, že sme už nakúpili z vlastných prostriedkov nejaké kompostery do rodinných domov, stále ešte prebieha táto kampaň, rozdávame vlastne ľuďom, stále je na sklade vyše 200, nemýlim sa, pán riaditeľ, vyše 200 takýchto domácich komposterov,
a pôjdeme teda aj na sídliska touto formou, tak na tento rok, na taký prvý pokus, sme už vyčlenili tých ďalších 10 500 eur. Sú to všetko veci, ktoré sú potrebné a ktoré sú reakciami na nejaké povinnosti alebo na energetickú krízu, aby ste mali teda bližšie informácie, čo vlastne sa skrýva pod tými oficiálnymi názvami riadkov. Sú k tomuto ešte nejaké otázky alebo nie? Ak nie, tak ďakujem pani bakalárke a poprosím predsedu návrhovej komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 5, máme na 2023, Mestské zastupiteľstvo v Fiľakove za a schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1, máme na 2023. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o tomto uznesení. Ďakujem, všetci sú za. Prechádzame na bod 6, a to je správa činnosti Mestskej polície za štvrtý rok 2022. Poprosím pána náčelníka Benčíka, aby nám predniesol svoju správu. Milé dámy poslankyne, ctení páni poslanci, vážený pán primátor. Z mojou správou o činnosti Mestskej polície za obdobie 4. štvrťa roka 2022 ste sa už mohli oboznámiť, ale i napriek tomu, ak dovolíte, teraz by som ju ešte v krátkosti ja predstavil, skúsim poukázať na jednotlivé oblasti našej činnosti a niektoré zaujímavosti. Vo svojej správe pod bodom číslo 1 po krátkom úvode prostredníctvom dvoch zaužívaných tabuliek vám v číselnom vyjadrení prezentujem dosiahnuté výsledky v jednotlivých oblastiach. Z týchto by som chcel vyzdvihnúť iba údaj o počte odchytených psov, ktorých bolo v roku 2022 práve v danom období najviac. Predpokladám, že to môže byť aj dôsledok toho, že práve v tom období sme začali s monitorovaním psov v našom meste. K tomu sa ešte vrátim potom v ďalšej časti. Pod bodom číslo 2 na vybranej vzorke prípadov zo všetkých udalostí som si vybral nejakých 13 udalostí a z týchto 13 by som chcel konkretizovať len nejaké 4. Tieto 4 som si vybral práve preto, že pri nich sa nám podarilo zistiť páchateľa vďaka rýchlemu a presnému oznámeniu jednotlivých týchto udalostí. Tak prvá udalosť je zo dňa 21. kedy sme dostali o 1.22 v noci oznámenie od občana, ktorému z oplotenia pozemku rodinného domu bolo strhnuté dvomi osobami predvolebný plagát, bol strhnutý. Vďaka rýchlemu oznámeniu a presným informáciám sa nám podarilo páchateľu dohľadať na kamerovom systéme a v zápäti boli vypátraní, vzatí na zodpovednosť. Konkrétne osoba, ktorá vykonala čin, dostala pokutu vo výške 30 eur. Pravda, zaoberali sme sa aj s tou ďalšou stránkou veci, teda motivom jeho konania, ale tam sa ten osobitný motív nepotvrdil, teda nebolo to zamerané voči vlastne tej strane alebo ľuďom, ktorí boli prezentovaní na plagáte. Ďalšia udalosť, krádež zliateľných kanalizačných mreží z 2.11.2022, to bolo oznámené občanom o 13.05 hodiny telefonicky a oznámenie spočívalo v tom, že na Tajovskej ulici od rána do toho času vlastne došlo k ukradnutiu kanalizačného poklopu. Následne ale občanom bol čas krádeže spresnený na rozpätie 2 hodín od 7.30 na 9.40 a práve takáto relevantná informácia nám náramne pomohla v tom, aby sme vedeli rýchlo dohľadať tých páchateľov, lebo sme ich našli na kamerovom systéme opäť a šikovne objasniť aj ten prípad. Hovorím šikovne preto, že v podstate tie veci, vlastne konkrétnu vec, ten poklop ukradnutý, síce sa nám zaistiť nepodarilo, lebo bol poškodený a odovzdaný do zberných surovín, ale v zápäti pri výsluchoch tie osoby sa priznali aj k ďalším prípadom
a práve z týchto prípadov okradnuté poklopy boli zaistené, dva kusy a jedna v pustiež, takže tieto veci sa mohli vrátiť na verejné prospešné služby mesta Filiakovo. Aj táto vec bola potom následne odovzdaná na riešenie, ďalšie riešenie na obvodné oddelenie policajného zboru vo Filiakove, nakoľko sa jednalo o podozrenie z trestného činu krádeže. Tretím takýmto prípadom je udalosť 2.12.2022, kedy o 18.53 hodiny sám primátor bol pozorný, zbadal, respektíve bol sám svedkom udalosti poškodenia sklenej výplne výkladu na predanie tabakových výrobkov na námestí Slobody. Aj v tomto prípade okamžitá informácia, smer odchodu páchateľa dosiahli ten úspech, že v podstate na ďalšej ulici Hliadkov bol páchateľ zadržaný a následne vzatý na zodpovednosť, i keď aj v tomto prípade sa jednalo o škodu vyššiu ako 266 eur, tým pádom sa jednalo o podozrenie z trestného činu poškodenia cudzej veci. Aj táto vec bola prevzatá na mieste kolegami z obvodného oddelenia. Posledná obdobná vec je z 30.12., kedy došlo k poškodeniu v sklenej výplne okna na vozidle, na osobnom motorovom vozidle odparkovanom pred predajňou Štart Auto na Šavolskej ceste, kde samotná predavačka nám ihneď podala oznámenie, podala tiež podrobný popis oblečenia páchateľa, na základe ktorého vlastne bol následne páchateľ vypátraný až v mestskom parku. Hovorím až, lebo to pátranie sa vykonalo v celom meste, až kým sme ho v podstate našli v tom parku. Takisto aj táto osoba bola vzatá na zodpovednosť. Ako ste mohli počuť, páchateľia pri daných udalostiach boli zistení vďaka tej presnej informácii a okamžitému nahláseniu veci. Práve na významnosť týchto atribútov som chcel opätovne poukázať a zdôrazniť, že sám poškodený nemalou mierou môže prispieť k úspešnému odhaleniu osoby páchateľa po prípade zaisteniu veci. V bode číslo 3 komentujem stav na jednotlivých úsekov výkonu vážnejšiemu narušeniu verejného poriadku ani hromadnému sa javí byť stav na tomto úseku ako stabilizovaný a pretrvávajúci. Tento stav v podstate so zvýšenými hliadkami v čase predvianočných sviatkov, teda predvianočnom období hliadkami mestskej polície aj MOPSu sa nám tiež darilo držať, teda nebol nejaký náraz napadu kriminality, čo obvykle v tomto období vykne byť. Takisto sme pôsobili, riadili premávku na dušičky, áno, pri mestskom cintoríne, kde takisto pôsobila aj hliadka MOPS ako mestská polícia. Potom ten ďalší úsek ochrany majetku. Tu sme evidovali 5 priestupkov, z ktorých 4 boli známe, v jednom prípade neboli istení páchateľa. Krátko si vám tam rozvádzam dôvod, prečo môže byť to číslo 5 zdanlivo nižšie. Ide o to, že zákonodárca nám v podstate zveril možnosť na tomto úseku pracovať len s priestupkami, kde ide o ochranu, ako tam citujem do zákona, momenti ochrana majetku v podstate pred poškodeniami, zničeniami a stratou, prípadne zneužitím. Kdežto úsek majetkových napríklad priestupkov, na ktoré sú zmocnené na konanie, ktorých veciach sú zmocnené orgány štátnej polície, to sú vlastne konania ako krádeže, podvody, sprenevery.
tak tieto konania sú častejšie, ale v týchto koniach takisto pomáhame občanom. Keď prídu nám nahlásiť, príjmeme to oznámenie, urobíme prvotné úkony a pokiaľ štátna polícia je zanepráznená, príjmeme aj zápisnične oznámenie. Keď nie, tak my konáme svoje veci, svoje úkony, prehľadávame na kamerovom zázname, vykonáme prvotné opatrenia a v zápäti občana vyzveme, aby sa dostavil podať oznámenie na obvodné oddelenie policajného zboru. Takže preto sa môže zdať, že v evidencii máme menej prípadov na tomto úseku. Úsek kamerového systému. Už len na tej vzorke prípadov, na ktoré som poukázal, ste mohli vidieť, že kamerový systém úspešne sa využíva a v danom období bol plne funkčný. Úsek odpadu. Tu sme evidovali 6 prípadov v období posledného 4 roka. 105 deliktov bolo známych a v podstate riešený v blokovom konaní a v jednom prípade, kde bol zistený páchateľ, išlo len o menej závažný delikt, a to vyberania odpadu z nádob, za čo bol páchateľ vzhľadom na svoje pomery riešený len napomenutím. Úsek odchytu psov. Tak, ako som v úvode spomínal, toto by som trošku viac priblížil, síce tam bolo 22 psov odchytených, čo je najviac, ale zrejme je to dôsledok toho monitorovania, čo sme začali práve v tomto období. Možno ste to počuli, možno ste si to sami všimli. Policajti po celom moste na každej ulici, každý dom navštívili byt a hľadali, zisťovali, porovnávali stav, skutočný stav s evidenčným stavom. Vyzývali sme ľudí, aby splnili dobrovoľne evidenčnú povinnosť bez toho, že by sme ich vzali nejakým spôsobom zatiaľ na zodpovednosť. Teda ten policajt na mieste nemal snahu niekomu vymerať pokutu, ale vlastne dovoliť občanom, aby splnili túto povinnosť. Pravda, zistili sme viacero pochybení alebo rozporov v porovnaní s evidenciou a v týchto prípadoch boli občania vyzvaní, mnohí aj splnili dodatočne túto povinnosť, dostavili sa s potvrdením, ktoré dostali na mestskom úrade. A zároveň tí, ktorí sa nedostavili, budeme ešte zisťovať, či splnili, lebo to, že sa k nám nedostavili, to ešte neznamená, že to nemohli splniť. A v zápätí v tých veciach začneme voči ním potom konanie za priestupok a budú za tým na zodpovednosť samozrejme. Úsek parkovania vozidel. Na tomto úseku bolo zistených najviac priestupkov, až 51. Tu ale, čo nás viac tlačí, alebo čo, na čo sa viac sústredujeme, to sú parkovania vrakov. I napriek tomu, že hľadáme tieto vozidlá, kľudne nám môžete dať aj vypodnety, za to posledné obdobie sme neodstránili žiadne takéto vozidlo z parkovísk. Pravda, dňa 3.11. je tam udalosť, aj píšem v tejto správe, sme sa zaoberali s parkovaním vozidiel určených na predaj, ktoré stáli na ulici Ilemnického aj na Tímravi ulici, kde sme vypracovali písomnú výzvu pre držiteľa tých vozidiel a do stanoveného termínu došlo aj k ich odstráneniu. Pravda, bol som informovaný, že sem tam sa zjaví na takých miestach to vozidlo, ale priebežne to kontrolujeme a sa to odstráni za každým, keď sa tam niečo objaví. Potom už v záverečnej časti vlastne sa zaoberieme s nejakou organizačnou činnosťou. Z týchto, ak dovolíte, by som len pár vecí. Takže 6.12. mi boli vrátené z okresnej prokuratúry Lučenec priestupkové spisy, práve tie majetkové, ktoré som vám pred chvíľou spomínal. Vykonával kontrolou prokurátora, neboli zistené žiadne nedostatky. Na zastupiteľstve decembrovom pánom poslancom Rubintom v podstate bolo vyslovaná taká pripomienka, či vzhľadom na priemernú výšku pokút, či ja mám za to, že
tá nízka pokuta, či dosahuje výchovný vplyv u občanov. Potom som si k tomu sadol, urobil som si detailný rozbor a musel som dať pánovi poslancovi za pravdu, keďže ukladaniu pokút musí predchádzať podrobné vlastne skúmanie, nielen priestupku samotného, ale aj ďalších okolností, trebárs aj sociálnych pomerov toho páchateľa, jeho možností, ale aj, ako som vravel, aj či sú tam tie priťažujúce okolnosti, či sa opakuje ten priestupok a či je závažnejší ten priestupok. Takže hneď na decembrovej porade som v zápätí prijal úlohu a uložil svojim podriadeným policajtom, aby sa zlepšil stav na tomto úseku a prvotné priebežné hodnotenie, ktoré som už vykonal, napovedal zlepšujúcej sa tendencii. V zápätí už na konci potom som si dovolil práve z decembra spraviť taký krátky prierez aj o nejakých iných ďalších činností, že v podstate sme tu pre občanov a takéto veci v podstate obyčajne vám neprednášam a nepredstavujem, že v podstate zaoberáme sa aj s inými činnosťami, len aby sme pomohli a predišli nejakým problémom, prípadne krádežiam. Takže ako môžete tam vidieť, 11.12. to len vrátenie kľúča od motorového vozidla. Stratil občan kľúč, u nás sa to nestratí, pokiaľ nám to dozdajú. Pravda, mohli sme to vrátiť. Občan sa veľmi potešil. 15.12.2020 spozorovaný neuzamknutý bicykel pri predaní lahodok na Biskupickej ulici. Neodišli sme ďalej, kontaktovali sme majiteľa lahodok, tušil, koho by mohol byť pri bicykel, vyzvali sme ho, tak ho uschoval do ďalšieho dňa a vrátil potom teda majiteľovi. Nebol zamknutý, mohol sa stratiť do ďalšieho dňa. 17.12.2022 po večernej dobe hliadka zistila, že na jednom motorovom vozidle značky Peugeot je stiahnuté bočné okno na strane vodiča. Tiež sme kontaktovali majiteľa, vyhľadali ho doma a ten zaistil vozidlo voči vniknutiu. 27.12. počas hliadkovania na Kalinčiakovej ulici zbadali večer okolo 10.00, to bolo, ak sa dobre, áno, presne o 10.00, voľne otvorená garáž, teda dvere do korán otvorená garáži a nikto sa tam nepohyboval, tak sme zistili, že akože pozabudli na zatvoriť garážové dvere a tam nemusím rať plno veci, takže takisto sa nám podarilo ochrániť možno majetok občana. A osobite na záver, že by som chcel jednu takúto podobnú udalosť, na tú udalosť teda upriamiť našu pozornosť. Na parkovisku bolo ponechané vozidlo Kia Sportage, ale ponechané s otvoreným kufrom, teda batožinom priestorom, dverí batožinného priestoru. A to tak, že občan nám volal, že nevidí na blízku majiteľa, vidí tam nejakú dámskú kabelku a že či by sme nevedeli zistiť majiteľa, poprípade ho vyrozumieť, že ponechal otvorený kufor vozidla. Tak dostavila sa hliadka na miesto a prezerali sme zároveň záznam z kamerového systému, kedy sme zistili, že vozidlo bolo odparkované jednou dámou, ktorá keď vystúpila a odkladala si kľúč, tak zrejme omylom zatlačila tlačidlo diaľkového ovládača a spustila samočinné otváranie dverí kufra. Toto už ale nemala v dohľade, takže odchádzala od vozidla, toto sa udialo za ňou a v podstate nezbadala, že ona sama otvorila kufor vozidla. Tento kufor bol otvorený niekoľko minút takto, ale ako sme zistili z kamery, nikto sa vozidla nepriblížil, vozidlo nepriblížil, ani sa nedotkol, teda nedošlo k nejakému protiprávnemu konaniu. Tým pádom sme mohli len privrieť dvere a tým vlastne sa všetko ukončilo, nakoľko majiteľku sa nám tiež nepodarilo, alebo tú vodičku sa nám nepodarilo vypátrať na mieste. Takže to len preto, že musíme si dávať a myslieť na všetko. Musíme si dávať pozor a myslieť na všetko. Takže z mojej strany všetko, ale nech sa páči, ak máte na mňa nejaké otázky. Ďakujem pekne, pán náčelník, nech sa páči, máte priestor. Pán inžinier Fejer. Ja by som sa chcel opýtať, že či z kamier, záznam kamier, viete, kto necháva otvorené smetné koše. To je strašný pohľad. Aj keď ideš na Biskupické, v parku, všetko, poklopy sú otvorené.
Hovoríme o tých na verejných priestranstvách, čo sú tie kovové. Otrasný pohľad. Súhlasím. Ale teraz myslíš na tie tisíclitrové? Nie. Na verejnom priestranstve, čo sú také tie kovové, takéto vysoké, také nežavité. Včera sme to videli v mestskom parku ináč naozaj, že celoplošne potvárané dekle, hej, že niekto vyberá zrejme a necháva to tak. Dobrá pripomienka, sám som to videl včera, no. Vidíme na koši, ale nie na úplne všetky, samozrejme, ale na niektoré vidíme. Môžem to dať skontrolovať a posvietiť aj na toto trošku, a potom by sme tých ľudí mohli popripomínať. Ďakujem za pripomienku. Sú ešte nejaké otázky na pána náčelníka? K tým psom možno poviem, že pred niekoľkými rokmi takisto prebiehala celoplošná kontrola stavu držania psov. Vtedy sme išli nad 1000 evidovaných psov, ak sa nemýlim, pán inžinier Varga by to vedel potvrdiť. Posledný čas tento evidovaný počet klesal smerom k 800. To znamená, že nejakých 150 a 200 psov nám akože sa vytratilo z evidencie, čo samozrejme všetci, čo vnímame stav psov okolo nás, tak vidíte, že neubúdajú tie psy z jednotlivých domácností, takže teraz sa to dúfam, že napraví. Takisto si myslím, že koncom roka sa podarilo dohodnúť troška takú hlbšiu spoluprácu aj s útulkom, so Šťastnými labkami. Komunikujeme o riešení aj takej dlhodobejšej alebo strednodobej situácie a navýšili sme tam aj nejak tú náš finančný príspevok. Samozrejme, nejde o nejaké žiadne závratné sumy, ale myslím si, že aspoň im dáva nejakú šancu lepšie fungovať, tak dúfam, že tento úsek bude dobrý. No a takisto rezonuje otázka internátu, to je aktuálna záležitosť. Pred dvoma týždňami, minulý týždeň, sa tu konalo stretnutie s obyvateľmi z Farskej Lúky, ktorí napísali petíciu ešte niekedy na jeseň minulého roka aj s majiteľom danej bytovky, s pánom Juhásom, kde sme si teda verejne vymenili názory a načrtli možnosti riešenia. Pán Juhás je v podstate úplne väčšinovým majiteľom, ak sa nemýlim, zo 66 bytov tam vlastní už 64, s tým, že naše návrhy a návrhy občanov boli, že zamurovať tie dolné vchody, zamrežovať, dať tam prípadne bezpečnostné zariadenie, kde sám pán náčelník ponúkol spolupráci mestskej polície, že by na to aj dohliadali, aj na to bezpečnostné zariadenie nejako zvýšenie. Bohužiaľ, pán majiteľ sa vyjadril iným spôsobom, on vidí záchranu jedine v oplotení verejného priestoru okolo, teda mestského majetku, a nasadením nejakých psov strážnych na ten priestor, čo ani prítomní predstavitelia samosprávy, ani obyvatelia veľmi neocenili, takže nejaké veľké riešenie sme nenašli. Z našej strany tam zase bude vyslaný štátny stavebný dohľad, aby sme to nejakým spôsobom riešili, aj keď ten už teraz bol vykonaný, ten predošlý dohľad zistil, že statika budovy nie je narušená, teda budova nie je určená na odstránenie ako taká. Tam treba z hľadiska alebo z pozície pána majiteľa riešiť ochranu vlastného majetku a tým zamedziť vstupom neoprávnených osôb, vrátane bezdomovcov. Aj ten posledný prípad z predošlých dní vlastne súvisí s týmto, že tam prebývali nejakí bezdomovci, ktorí poškodili, už teraz vieme, tam parkujúce autá. Bez toho, aby sme išli do nejakých konkrétností, možno toľko môžem povedať, že vďaka veľmi promptnej spolupráci štátnej a mestskej polície sa podarilo vypátrať páchateľa. Odišiel z mesta, nebol to Filakovčan, tak dúfajme, že sa to tam troška ukludní. Ale bohužiaľ, riešenie situácie je viac v rukách pána majiteľa ako našich nejakých zložiek. Asi toľko. Nech sa páči, pán náčelník. Tomuto by som ešte niečo upresnil, ak môžem. Občania, keď sa obrátili na nás s tou ich petíciou, v podstate
vytýkajú niečo, vytýkajú, že sú, že pociťujú tam obťažovanie prachom, pachmi, smeťami. V podstate to sú imisie z hľadiska občianskeho zákonníka a práve paragraf 127 o imisiach pojednáva. A čo navrhol pán Juhas riešenie, to je zase ďalšia imisia, teda hrozilo tam ďalšia, hrozila tam ďalšia imisia pre občanov, obťažovanie hľukom zo štekotu psov, ktoré je tam zjavné a určite by to vzniklo, keďže vzhľadom na ten priestor medzi blokmi by sa to zrejme aj ozývalo a nebolo by to primerané obvyklým pomerom, lebo z toho sa vychádza pri týchto veciach. Takže nebolo to v moci mesta vyhovoriť mu a nechať to oplotiť a požiť tam toho psa na stráženie, lebo to by sme vlastne občanov zaťažovali ďalšou imisiou. Takže toľko k tomuto. A ešte k tomu prípadu včerajšiemu. Áno, páchateľ bol zatiaľ chytený, prípad bol objasnený, je vzatý na zodpovednosť, je voči nemu vedené trestné stíhanie za poškodenie cudzej veci. Ale chcem sa dohodnúť ešte s pánom Juhásom, že sem tam, aspoň, že by sme vykonali aj s jeho účasťou nejakú kontrolu spoločnú v tej bytovke. Ak to pôjde, pôjdem ešte, skúsim s takouto cestou pre občanov tam výjsť ústrety. Takže toľko. Nie je tam maximálna snaha, ale niektoré veci musí súkromný vlastník. V podstate to vlastníctvo ide aj s nejakou zodpovednosťou. Každý si bránime ten svoj majetok. Aj v tomto prípade to musí byť tak. My môžeme byť nápomocní našimi nástrojmi, ale riešiť to a priori musí majiteľ. Toľko k tejto veci, k tomuto prípadu. Ak nemáte ďalšie otázky alebo pripomienky k činnosti mestskej polície, tak ďakujem pánovi náčelníkovi. A ešte pred prestávkou by sme prešli ďalší bod, to je bod 7, výsledky inventarizácie majetku mesta. Ja ešte hlasovať, prepáčte, vždy zabúdam na návrhovú komisiu. Pán predseda, nech sa páči, máte slovo. Uznesenie číslo 6/2023, mestské zastupiteľstvo v Vidakove berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície za obdobie 4. roka 2022. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Takže ešte pred prestávkou prejdeme si inventarizáciu majetku. Nech sa páči, pán inžinier Varga, vedúci oddelenia, má slovo. Ďakujem pekne za slovo, vážený prítomný. Stručne by som zhrnul výsledky inventarizácie za rok 2022. Mesto Filakovo vykonáva každoročne na konci kalendárneho roka bilancovanie hospodárenie s verejnými financiami v zmysle zákona o účtovníctve. Mestský úrad a organizácie ním zriadené sú, mám na mysli celkom 4 základné školy, základnú umeleckú školu, 2 materské školy, mestské kultúrne stredisko, radné múzeum, verejné prospečné služby mesta a neziskovú organizáciu Nezábudku. Disponovali k 31.12.2022 smotným majetkom v celkovej hodnote 31 694 857,56 centov. Táto hodnota je vyššia oproti hodnote hmotného majetku evidovaného ku koncu roku 2021 o 848 tisíc eur, čo predstavuje 2,75% nárast. Okrem hmotného majetku mesto vykazuje pozemky v hodnote 3 milióny 800 tisíc eur, nehmotný investičný majetok v sume 184 tisíc eur, finančné investície vo forme majetkových cenných papierov v celkovej hodnote 2,3 milióna eur, finančné investície vo forme majetkového vkladu v obchodnej spoločnosti Filbit SRO Filakovo v sume 540 tisíc eur a peňažné prostriedky a ceniny na účtok a pokladniciach vo výške 918 tisíc eur. Mestský úrad a jeho organizácie evidovali 31.12.2022 pohľadávky v celkovej výške 652 961,36 eur a celkový rozsah záväzkov k tomuto dňu činil 3 022 866,23 eur. K tým pohľadávkam potom sa vrátim v ďalšej správe. Podrobnejšie. Ešte na záver by som chcel poukázať na to, že v priebehu roka 2022 boli znížené daňové pohľadávky za obdobie od roku 1999 do roku 2021 v celkovej výške 128 864,69 eur.
Podrobnú analýzu týchto výsledkov vidíte v tej správe. A teraz by som prešiel vlastne na tie nedoplatky. Takže celkové priemerné plnenie daňových príjmov z titulu štvordane, tu mám na mysli daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za predajné automaty a daň za nevyherné hracie prístroje, potom ďalšie dane za užívanie verejného priestranstva, miestneho poplatku za komunálne odpady za rok 2022 činilo 82,31%, čo predstavuje plus 0,68% nárast oproti roku 2021. Najvyššie plnenie vykazujeme pre štvordaň v celkom 93,85% a najnižšie pre miestny poplatok za komunálne odpady. Tu máme vykázané 69,26% plnenie. Príčinou tohto pomerne nízkeho plnenia v oblasti miestneho poplatku za komunálne odpady je tá skutočnosť, že mesto musí vyrúbiť ročnú sadzbu aj pre tie osoby. V roku 2020 bolo ich celkom 650, ktoré osoby sú síce v evidencii mesta, ale v skutočnosti sa združiavajú už dlhodobo mimo Filakova alebo v zahraničí. Takže tie osoby ani odpad neprodukujú a administratívne vôbec sú ako nedosiahnutelné. Ich celkový výrob v značnej miere skresľuje výkaz za vlaňajší rok. Bez toho výrobu by bolo celoročné plnenie v oblasti poplatku za komunálne odpady na úrovni 77,45%. Ako som spomenul, tie pohľadávky za uplynulé obdobie sme znížili o značnú sumu o 128,864 €. Od roku 2022 sme začali opäť využívať služby súdnych exekútorov na vymáhanie daňových nedoplatkov u tých najväčších neplatičov. Tu mám na mysli GAKO, Filagroplus, Singas, Bial a Spol. Ide síce o zdlhavý proces, ale predpokladáme, že zavedením jedného kauzálne príslušného súdu a náhodným výberom exekútorov dosiahneme efektívnejší výsledok. V rámci vlastnej réžie úradu sa vymáhajú pohľadávky formou daňového exekučného konania, a to uzatvorením dohod o splátkovom kalendári a najnovšie aj exekúciou príkazom na zadržanie vodičského preukazu. V roku 2022 došlo k vydaniu 24 nových daňových exekučných výziev na fyzické osoby, na základe ktorých bolo úspešne vymožených 5225,40 €. Počas roku 2022 bolo uzatvorených celkom 25 kusov dohod o splátkovom kalendári na celkovú sumu 40,419 €. Z tejto sumy dlužníci uradili 35,637 €. Tak z mojej strany vlastne k týmto správam toľko by som mal. Ak máte nejaké otázky, tak skúsime sa na to odpovedať. Bude pán doktor Gečo ešte zvlášť k svojej oblasti niečo? Jeho správa je súčasťou. Je súčasťou. Dobre, len či nechce niečo dodať. Sú nejaké otázky k tejto oblasti? V podstate rozbiehame, by som povedal, takú širšiu exekučnú činnosť mesta opätovne, s tým, že sme posledné roky sa snažili robiť niektoré tie kroky aj vo vlastnej réžii, pozviem v úvodzovkách, že jemnejšie, aby sme nezaťažovali ľudí aj tými poplatkami exekútorov, ale už máme pocit, že väčšinu tých možností, ktoré sme mali v tejto oblasti, sme tým jemným spôsobom viac menej vyčerpali, takže ideme na to teraz od najväčších súm cez exekútorov opätovne. Vidí sa nám, že aj to možné zadržanie občianskeho, ten nie občianskeho, ale teda vodičského preukazu je tiež akože dobrá možnosť. Už je to teraz, nehovorím, že na dennom poriadku, ale musím povedať, že možno týždenne podpisujem takéto exekučné nejaké výzvy a podobne, takže ideme na to. Kolegovia sú skoordinovaní a dali sme im za úlohu vypracovať aj taký nejaký prehľadnejší systém, nie len voči komu sme začali konať, ale ako sa to celé vyvíja.
Čím viac rozbehnete tých konaní, tým je to neprehľadnejšie, samozrejme, lebo sú nejaké splátkové kalendáre, vykonávajú sa nejaké exekúcie a podobne, beží to paralelne. Čím viac sa tá činnosť dostane do behu, tak tým to bude neprehľadnejšie. Takže dúfam, že kolegovia na ďalšie už sedenie naše interné na úrade predložia ich návrh, že ako to budeme presne sledovať. Myslím si, že je to prospešné akože a malo by to pomôcť aj v tom vymáhaní, aj naplňaní mestskej kasy, lebo sú to naše spoločné peniaze. Ešte ja by som doplnil vlastne tú inventarizačnú správu, totiž mestská polícia v rámci inventarizácie svojho majetku zistila, že vlastne je tam jedno vozidlo, motorové vozidlo na vyradenie, nakoľko má už hodne rokov 21 ročné vozidlo, už druhý rok auto je nepoužívateľné, opravy sú veľmi ako náročné, má nevyhovujúci technický stav a preto by sme navrhli to motorové vozidlo značky Škoda Favorit likvidovať, ako Fabia, ekologicky likvidovať, to znamená, by sme dali zošrotovať to vozidlo, nakoľko auto je ako označené logami mestskej polície, takže odstránenie týchto nálepiek by bolo ešte väčšie náklady na to ako celkový osob, tak toto budeme o tom ešte hlasovať. Ďakujem pekne. Ak nie sú ďalšie otázky, tak poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal návrh. Ideme zaradom všetky 4, v tomto bode 7, alebo 4 sú. Môžeme, áno. Áno, dobre. Uznesenie číslo 7, lomeno 2023, mestské zastupiteľstvo... Ale prebačte, budeme jednotlivo hlasovať, len idem, dobre. Mestské zastupiteľstvo Filiakove verie na vedomenie výsledky inventarizácie majetku mesta ku 31.12.2022. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o uznesení číslo 7. Ďakujem. Uznesenie číslo 8, lomeno 2023, mestské zastupiteľstvo Filiakove za schvaľuje podľa návrhu inventarizačnej komisie vyradenie osobného motorového vozidla Škoda Fabia, evidenčné číslo LC 590 AM, rok obstarania 2005, obstarávacia cena 9878,64 € zostatková cena 0 € z evidencie, ktoré už mestská polícia vo Filiakove nevyužíva kvôli nevyhovujúcemu technickému stavu. Za B poveruje likvidačnú komisiu na spôsob naloženia s osobným motorovým vozidlom v bode A tohoto uznesenia likvidáciou, zošrotovaním a podanie správy o likvidácii tohoto neupotrebiteľného majetku na mestskom zastupiteľstve v mesiaci apríl 2023. Ďakujem pekne, dávam hlasovať aj uznesenie číslo 8. Ďakujem, všetci sú za. Uznesenie číslo 9, lomeno 2023, mestské zastupiteľstvo Filiakove berie na vedomie správu o stave pohľadávok mesta k 31.12.2022. Za B schvaľuje odpísanie nedoplatkov z účtovnej evidencie mesta Filiakovo z titulu dane z nehnuteľnosti u fyzických osôb v sume 2041,37 € dane za užívanie verejného priestranstva v sume 104,80 € miestneho poplatku za komunálny odpad u fyzických osôb v sume 8967,30 € a u právnických osôb, respektíve podnikateľov v sume 11249,85 € z ambulantného predaja z roku 2015 v sume 4 € dane za ubytovanie za 2015 až 2019 v sume 2,45 € Za C schvaľuje odpísanie nedoplatkov z účtovnej evidencie z titulu miestneho poplatku za komunálny odpad u tých poplatníkov, ktorí sú síce v evidencii mesta, ale sú administratívne nedosiahnuteľní počas obdobia do 31.12.2019 v celkovej sume 31 387,17 € Ďakujem pekne, dávam hlasovať o tomto uznesení. Ďakujem. A posledné.
Uznesenie číslo 10/2023 Mestské zastupiteľstvo Filiakov berie na vedomie správu o daňovom exekučnom konaní stav 31.12.2022. Ďakujem a dám hlasovať o uznesení číslo 10. Ďakujem pekne aj pánovi inžinierovi a vyhlasujem 15-minútovú prestávku, potom ešte prejdeme na majetkovoprávne záležitosti a budeme pokračovať v predloženom programe. Vážení prítomní, bodom číslo 8 pokračujeme v 5. zasadnutí mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období. Nech sa páči, pán inžinier Varga má k téme majetkovoprávnych záležitostí slovo. Vážení prítomní, dnes som pripravil pre vás iba prejedná je jednu žiadosť, ktorú sme oddržali od inžiniera Marcela Mojzeša, býva na ulici Janka Kráľa vo Filakove. Totiž pán žiada odkúpenie časti mestského pozemku o výmere 51 m štvorcových. Tento pozemok je situovaný v bezprostrednej blízkosti stavby dvojgaráže vo vlastníctve žiadateľa s bratom. Odkúpením tejto nehnuteľnosti žiadateľ chce zabezpečiť stavbu pred vstupom cudzích osôb vhodným spôsobom, a to vybudovaním oplotenia okolo stavby a osadením vstupnej brány na hranici dotknutej ulice. Predaj predmetného mestského majetku do vlastníctva žiadateľa môžeme realizovať v zmysle zákona o majetku obcí z dôvodu hodného osobitného zreteľa, o ktorom zastupiteľstvo rozhodne trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Na dnešnom zastupiteľstvo by sme schválili zámen na prevod a na nasledujúcom mestskom zastupiteľstve by sme schválili už ako samotný predaj tejto nehnuteľnosti. Dovtedy by sme mali zabezpečiť geometrický plán a znalecký posudok, samozrejme na náklady žiadateľa. Takže v prvej etape by sme schválili iba zámer, že chceme predať ten pozemok formou osobitného zreteľa. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za predloženie materiálu. Možno si pamätáte, že o tomto sme už niekedy asi pred dobrým rokom, dvoma rokovali. Museli sa upresniť v podstate podmienky, možnosti uznania osobitného zreteľa. Teraz to už je v súlade v podstate s očakávaniami. Predtým, ako otvorím diskusiu k bodu, ešte poprosím pani prednosku, aby nám priblížila názory jednotlivých komisí, ktoré to prerokovali. Uvedený materiál prerokovala Komisia finančná správy majetku, Komisia pre výstavbu životné prostredie a územné plánovanie a Komisia regionálnej politiky, podnikateľská a cestovného ruchu. Všetky tri komisie sa vyjadrili tak, že komisie odporúčajú zverejniť zámer a odpredaj pozemku. Ďakujem pekne, otváram diskusiu teda k tomuto bodu. Ak nie sú otázky alebo pripomienky, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby nám prečítal návrh uznesenia. Uznesenie číslo 11/2023 Mestské zastupiteľstvo Filakove schvaľuje za trvalé prebytočnú časť mestského pozemku vedenej na liste vlastníctva číslo 2270 2 katastrálne územie Filakovo v podiele 1/1 ako parcela EKN číslo 627/1 o výmere 51 m štvorcových v rozsahu novovyhotoveného geometrického plánu na odčlenenie pozemku. Za B schváľuje zverejnenie zámeru na odpredaj nehnuteľnosti podľa bodu A tohoto uznesenia z majetku mesta Filakovo do vlastníctva inžiniera Marcela Mojzeša, Janka Kráľa 1662/1A Filakovo dôvodu hodného osobitného zreteľa minimálne za kúpnu cenu stanovenú znaleckým posudkom. Dôvod hodný osobitného zreteľa prevádzaný pozemok je situovaný v bezprostrednej blízkosti stavby dvojgaráže súpisné číslo 2091 na parcele CKN číslo 4188/4 vo vlastníctve žiadateľa s bratom. Odkúpením tejto nehnuteľnosti žiadateľ chce zabezpečiť stavbu pred vstupom cudzích osôb vhodným spôsobom, a to vybudovaním oplotenia okolo stavby a osadením vstupnej brány na hranici dotknutej ulice.
Ďakujem pekne za prednesenie návrhu uznesenia a dávam hlasovať. Všetci sú za, ďakujem pekne. Ďakujem pekne pánovi inžinierovi Vargovi. Prechádzame k bodu 9, a to je nové všeobecno záväzné teda nariadenie o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Filakovo. Doktor Ardamica ako vedúci oddelenia školstva má slovo, nech sa páči. Vážené zastupiteľstvo, predkladáme návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Filakovo číslo 1/2023 o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Filakovo, teda len VZN, ktoré dňom nadobudnutia účinnosti, teda 1. apríla 2023, ruší všeobecne záväzné nariadenie mesta Filakovo číslo 7/2021 o výške príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Filakovo zo dňa 16. decembra 2021. Ďalej všeobecne záväzne nariadenie mesta Filakovo číslo 8/2022, ktorým sa mení toto VZN číslo 7/2021 o výške príspevkov zo dňa 15. decembra 2022. Jeden z dôvodov vypracovania úplného znenia bolo, že už vznikala spleť dodatkov a zmien, takže sme potrebovali jedno konsolidované znenie, a druhý dôvod bol zosúladenie s aktuálnym znením zákonov, ktoré sa v poslednej dobe permanentne menia, a preto sme pristúpili k tomuto kroku. Z obsahového hľadiska došlo k tomu vlastne len k jedinej zmene, že sa vyrovnala úhrada v materských školách pre deti s trvalým pobytom a bez trvalého pobytu v meste Filakovo. Materiál bol prerokovaný v Mestskej rade dňa 9.2., vo finančnej komisii 7.2.2023 bez pripomienok, komisia školstva, vzdelávania a mládež pri Mestskom zastupiteľstve vo Filakove rokovala o tomto návrhu 6.2. a mala vlastne jednu otázku a jednu pripomienku. Otázka bola pani vedúcej komisie zodpovedaná, a tá pripomienka nebola zapracovaná do znenia VZN z dôvodu dopadu na rozpočet. Tam šlo úzke zaokrúhlenie smerom nadol alebo nahor režijných nákladov. Ten dopad by bol dosť veľký. Z mojej strany toľko. Ďakujem pekne. Sú k tomuto nejaké otázky alebo pripomienky? Nech sa páči, pani prednostka. Veľkým problémom, čo sme sa aj s pani predsedkyňou školskej komisie rozprávali, sa stal fakt ten, že sme, viete, zmenili potravinové pásma. Keďže staré potravinové pásma už nepokrývali náklady na obstaranie potravín v dnešných cenách, tak sme zvýšili, ministerstvo školstva zvýšilo hodnotu potravinových pásiem, my sme na toto reagovali. Na toto nereagovalo ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny s tými dotáciami, ktoré dávajú pre deti hmotnej núdzi, čiže tam dotácia zostala podľa starých potravinových pásiem. Tu vznikali aj rozdiely, bolo otázne, kto zaplatí ten rozdiel, zase to zostalo na zriaďovateľovi, na kom inom. Takže zo strany štátu veľmi dobre vieme, že opätovne sa zavedú obedy zadarmo od 1. mája. Schválené boli bez finančného krytia, takže dúfajme, že v štátnom rozpočte sa na tieto financie nájdú prostriedky. Čiže toto isté VZN podľa všetkého na aprílovom zasadnutí zase budeme meniť podľa nových pravidiel, čo sa týka opätovného zavedenia obedov zadarmo. Takže vedúce školských jedálni si môžu asi vlasy trhať, že čo sa tu zase deje, ale dúfajme, že sa to už utrasie a dostaneme sa do normálu, tak ako sme boli. Takže ak v apríli opätovne predložíme VZN alebo zmenu VZN, tak aby ste vedeli, že to je kvôli tomu, že sa mení legislatíva od 1. mája. Ďakujem. Ešte to nevyšlo v zbierke zákonov, tak teraz ešte na to nevieme reagovať.
Zase to bude otázne, že kto to zafinancuje, no samozrejme, v tom prechodnom období minimálne do kedy? Do 1. mája, samozrejme. Ale aj, aj do... Od január, aj... február, marec, apríl. Takže no, to je to, keď sa hovorí aj na pôde z MOSu o tom, že legislatívny proces je taký chaotický, že často tieto novoty alebo novelizácie prichádzajúce z poslanecké návrhy v parlamente, to znamená, že bez medzirezortného pripomienkovania napokon vznikajú tie situácie, že dajú vám nejakú zase novú úlohu a bez finančného krytia a toto všetko je v podstate to, to čo zažívame. No nie je to celkom príjemné, lebo nikdy neviete, na čo sa zobudíte alebo čo, čo sa dozviete vo večerných správach, že čo budeme zase financovať z peňazí, ktoré nejako nenarastajú. Takže no, bohužiaľ je to tak. Zároveň kolega veľmi diplomaticky obišiel problém, ale musíme sa priznať, že sme pri schvaľovaní predošlého VZN troška pochybili. My sme zachytili v podstate informáciu od pani ombudsmanky, ktorá bola spred možno dvoch rokov necelých, že môžu obce a mesta rozlišovať medzi vlastnými obyvateľmi a cespolnými, ktorí využívajú teda služby ich materských škôlok. Čo sme si nevšimli, že v zápätí na to o mesiac hneď parlament aj vtedy schválil novelu, kde už povedali, že napriek tomu, že ombudsmanka hovorí, že je to z toho ľudskoprávneho a ústavného hľadiska v poriadku, zákon sa zmenil tak, že musí byť ten poplatok jednotný, takže my sme túto jednu informáciu nejako vtedy nezachytili a žili sme v tom, že dlhoročný spor samospráva aj so zákonodarcom sa doriešil vyjadrením pani ombudsmanky, ale necelý mesiac potom novelizovali zákon, čo, čo nám nejako ušlo. Samozrejme, že každý vníma to, čo je v prospech jeho nejakej predstavy, takže treba priznať aj chybu, to bola naša chyba, že sme to nepostrehli. Ale dáme to rýchlo do poriadku, takže dúfam, že aj obyvatelia budú spokojní s týmto riešením. Nech sa páči, sú ešte nejaké otázky, alebo ak nie sú, tak ďakujem pekne a dávam teda pánovi predsedovi návrhovej komisie slovo, aby prečítal návrh uznesenia. Uznesenie číslo 12/2023 Mestské zastupiteľstvo Fidakove za schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Fidakovo číslo 1/2023 o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a v školských zariadeniach v zriaditeľovateľskej pôsobnosti mesta s účinnosťou od 1.4.2023. Ďakujem za prednesenie a dávam hlasovať o všeobecnom závoznom nariadení. Ďakujem pekne, všetci sú za. Prechádzame na bod 10. Slovo bude mať pani hlavná kontrolka, inžinierka Mihajová. Má 3 body, nech sa páči. Vážené mestské zastupiteľstvo, v zmysle paragrafu 18F odstavec 1 písmena E zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolór predkladá obecnému zastupiteľstvu najmenej raz ročne správu o kontrolnej činnosti a to do 60 dní po uplynutí kalendárneho roku. V rámci úloh hlavného kontrolóra v zmysle paragrafu 18F zákona o obecnom zriadení boli vykonané nasledovné úkony. Vypracovanie návrhu plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2022, vypracovanie návrhu plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2023, vypracovanie a predloženie mestskému zastupiteľstvu správy o kontrolnej činnosti za rok 2021, vypracovanie odborných stanovisk jednak k návrhu záverečného účtu mesta za rok 2021 a k návrhu programového rozpočtu mesta na roky 2023 až 2025. V súlade s paragrafom 18F odstavec 1 písmena A zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolór vykonáva kontrolu v rozsahu ustanovení paragrafu 18D citovaného zákona. Kontroly boli vykonávané na základe schváleného plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2022 a plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2022. V rámci kontrolnej činnosti bolo v tomto období vykonaných 11 kontrol na základe plánov kontrolnej činnosti, z ktorých v 5 prípadoch boli zistené nedostatky. Podrobné výsledky kontrolných akcií v podobe kontrolných zistení boli predkladané mestskému zastupiteľstvu priebežne, vždy po ukončení kontroly na najbližšom zasadnutí.
V súlade s pravidlami kontrolnej činnosti boli k zisteným nedostatkom navrhnuté odporúčania a opatrenia, splnenie respektíve plnenie jednotlivých opatrení prijatých na nápravu nedostatkov zistených kontrolou, o odstránení príčinných vzniku a o uplatnení opatrení voči zamestnancom zodpovedným za nedostatky zistené kontrolou, bude preverené formou kontrol plnenia opatrení v nasledujúcich obdobiach. Kontrola plnenia uznesení mestského zastupiteľstva boli vykonávané pravidelne pred každým plánovaným zasadnutím mestského zastupiteľstva hlavnou kontrolórkou mesta a následne bola predložená informácia o plnení uznesení mestského zastupiteľstva v celkovom počte 5. Iné činnosti, ktoré boli vykonávané v roku 2022, bola moja pravidelná účasť na zasadnutiach Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva vo Filakove, účasť na zasadnutiach niektorých komisí na obchodné verejné súťaže, účasť na pracovnom stretnutí konanom v Podbanskom, účasť na odbornej konferencii pre hlavných kontrolórov miestnej a regionálnej samosprávy konanej v Podbanskom a účasť na 22. sneme Združenia hlavných kontrolórov Slovenskej republiky konaného v Lučenci. V rámci schválených plánov kontrolnej činnosti na prvý pol rok a druhý pol rok 2022 boli všetky kontroly ukončené, ktoré boli naplánované. To k prvému bodu. Potom, v zmysle paragrafu 18f odstavec 1 písmena d zákona o obecnom zriadení vám predkladám správu o výsledku kontroly, ktorá bola ukončená od posledného zasadnutia mestského zastupiteľstva v decembri minulého roka. Jedná sa o kontrolu aktuálnosti všeobecne záväzných nariadení mesta Filakovo. Na základe kontroly bolo zistených niekoľko nedostatkov, a to neaktuálnosť znenia VZN v dôsledku zmien v príslušných všeobecne záväzných právnych predpisov, celkom v 14 prípadoch, nezrušené VZN pri prijatí nového, v troch prípadoch, viac VZN upravujúce ten istý predmet v dvoch prípadoch a rozpor s ustanovením príslušného zákona v jednom prípade. Rozsiahlejšia správa o výsledku kontroly vám bola doručená po ukončení kontroly. To bol bod 2. A správa o plnení prijatých uznesení v súčasnosti obsahuje 19 uznesení, ku ktorým sa vyjadrili jednotlivé zodpovedné osoby. 15 z nich ostáva naďalej v sledovaní, 2 sú splnené. Pri uznesení číslo 125 z roku 2021 nastala od dňa vypracovania správy zmena. Žiadosť o nenávratný finančný príspevok bola neúspešná. Tiež som ukončila sledovanie plnenia uznesenia číslo 77 z roku 2022 a uznesenia číslo 90 z roku 2022 z dôvodu neúspešnosti žiadosti o nenávratný finančný príspevok, nakoľko budú vypísané nové výzvy na predkladanie žiadosti. Ďakujem, ak by ste mali ešte nejaké otázky k jednotlivým bodom. Nech sa páči, máte nejaké komisie sa vyjadrovali k tomu, asi nie, nevideli. Ďakujem pekne, takže... Ešte by som... Áno, pani prednostka. Inšpirovala som sa zápisnicou pani hlavnej kontrolórky a pozerala som aj ostatné samosprávy. K tomu prijímania VZN, ostatné samosprávy, niektoré som našla zverejnený postup, lebo aj tu sme zistili, že nie sú si ľudia istí, ako môžu pripomienkovať to VZN. Čiže vypracujeme k tým všeobecne záväzným nariadeniam ten postup, ktorý bude potrebné zachovať, a bude to informácia aj pre našich zamestnancov, kedy zverejňovať, v akých časových lehotách, ale zverejníme aj postup pripomienkovania tých všeobecne záväzných nariadení. Lebo to, že komisia sa niečomu vyjadrí a povie, že toto sa mi nepáči, lebo toto nie je postup, ktorý je zákonný na to, aby ich pripomienka mohla byť prípadne zapracovaná ako zmena do toho VZN-ka. Takže ak podarí sa nám spracovať takýto postup, bude to zverejnené tiež na našej stránke pri všeobecne záväzných nariadeniach, aby každý vedel, že ako postupovať, ak chce mať pripomienku k tomu zverejnenému všeobecne záväznému nariadeniu. Nech sa páči, pán inžinier Feher sa hlási. K tomu ešte dodal jednu vec, že keď sa menia členovia komisie,
aby som na prvé zasadnutie dal zapovinnosť predsedovi, aby si to prečítali, aby to vedeli 4 roky, že ako to ako majú postupovať, lebo noví členovia z webu sa to nedozvedia, tam to málo kto číta. Ale keby to prebrali konkrétne v bode 1, ako postupovať pri pripomienkovaní napríklad VZN, a prečítajú si to, tak už by to potom mali vedieť. Ďakujem za pripomienku. Áno, bude to dôležité, lebo práve na základe aj správy pani hlavnej kontrolórky budeme postupne prekopávať väčšinu našich všeobecno záväzných nariadení, budeme ich zosúľaďovať s aktuálnymi zneniami zákonov, takže pôjde teraz o značnejšie množstvo ako zvyčajne, kadejakých zmien a doplnkov a podobne, takže bude to naozaj ako na bežiacom páse možno s tými jednotlivými VZN-kami. Bude dobre, ak sa to už utrasie nejakým spôsobom. Zároveň, pán poslanec, keď si už otvoril tému komisii, nie je to celkom len o VZN-kách, ale vo všeobecnosti o pripomienkovaní tých materiálov. Hovorili sme o tom na Mestskej rade, že chceme vás všetkých poprosiť, všetci pôsobíte, buď ako predsedovi, alebo ako členovia jednotlivých komisí. Komisia sa má vyjadriť ku konkrétnej otázke. Ak sa nejaký materiál pýta, súhlasíte s týmto alebo nie, tak najprv sa treba vyjadriť k tomu, ak sa má rozhodnúť. Áno, nie. Aj teraz sa nám stalo, že k niektorým bodom neprišlo ani áno, ani nie, ale povedali, že súhlasíme, ale s troška iným niečím. Keď to človek striktne prečíta, tak z právneho hľadiska je to nie. Odpoveď nie na nejakú otázku. Musí sa to nejakým spôsobom utriasť do jednotnej formy, lebo napokon niektoré komisie majú aj nejakú rozhodovaciu právomoc, minimálne ako filtre, čo príde alebo nepríde na zastupiteľstvo. A napokon jedna dôležitá otázka z dôvodu tohto právneho nedorozumenia alebo tej právnej nepresnosti napríklad sa nedostane cez filtre dvoch komisí pred široké plénum a budeme celý postup musieť zopakovať, bo nedá sa odpovedať na áno, nie, že B, lebo to z právneho hľadiska nič neznamená. Takže bohužiaľ, ale tieto veci musia byť ako čisté, presné, tak ako sa očakáva, nie len pri VZN-kách. Sú ešte nejaké otázky smerom na pani hlavnú kontrolórku, aj mimo tých správ? Ak nie, tak jej ďakujem a poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal, je to v jednom uznesení, nech sa páči. Uznesenie číslo 13/2023, Mestské zastupiteľstvo vo Filakove berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o kontrolnej činnosti za rok 2022. Berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly aktuálnosti VZN. Berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o plnení prijatých uznesení Mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne a dávam hlasovať o tomto uznesení k bodom pani hlavnej kontrolórky. Ďakujem pekne, je to schválené. Zostáva nám už len bod diskusia, dovolte, aby sme tu... Ešte aktuálne záležitosti. Áno, ja som to preskočil. No, dobre, 11. Takže aktuálne záležitosti, to sú tie otváracia doba v podstate jedného podniku. Nech sa páči, pani prednostka. Takže už ak dovolíte, tak z môjho miesta teraz poviem. Už sme sa tejto témy dotkli pri správe o tom, o čom rokovali jednotlivé komisie. Dve komisie, Komisia regionálnej politiky podnikateľská a cestovného ruchu a Komisia ochrany verejného poriadku a dopravy, sú tzv. Príslušné komisie, ktoré sa majú vyjadriť k týmto žiadostiam o predĺžení otváracích dôb, ktoré máme stanovené vo všeobecne záväznom nariadení. Prišla jedna žiadosť od pána podnikateľa z Cimet Baru, ktorý žiada o predĺženie otváracej doby v dňoch piatok a sobotu do 2. po polnoci. Obe komisie jednali a rokovali o tejto žiadosti. Tak ako pán primátor spomínal, obidve komisie povedali, že súhlasia, ale len do jednej. Čiže neodpovedali na to, že či súhlasia s tou žiadosťou. De facto oni nesúhlasili s tou žiadosťou, ktorá bola podaná, lebo podnikateľ si žiadal predĺženie otváracej doby do 2. hodiny.
Takže aj na Mestskej rade sme sa venovali tejto téme a jednoznačne názor členov Mestskej rady je ten, že keďže obidve komisie neodpovedali na tú žiadosť, ale dali si svoje podmienky, ktoré neboli predmetom tej žiadosti od pána z Cimetbaru, takže jednoznačne Mestská rada odporúča, aby bola žiadosť pánom podnikateľom opätovne podaná a v zmysle tých návrhov, ktoré dali obidve komisie, čiže žiadosť do 1:00 po polnoci. Z tohto dôvodu na dnešnom rokovaní o tomto rozhodnúť ani nevieme, nakoľko odpoveď... Nebola splnená podmienka, že aspoň jedna z komisií to podporí. Do druhej žiadna komisia nepodporila. Bohužiaľ, je to tak. Takže to znamená, že nevieme ani rozhodnúť o tejto veci. Prerokované to je, ale v uznesení sa nevieme uzniesť, lebo nebola splnená právna podmienka, že sa to prerokuje na mestskom zastupiteľstve vtedy, ak jedna z dotknutých určených komisí na to dá súhlas. Lebo nedali na dve hodiny, žiadna z komisí nedala súhlas. Takže to len pre vašu informáciu. To znamená, k tomuto ani nebude uznesenie, lebo v podstate sa ten materiál nedostal oficiálne cez filter komisii. Jedine, keď sa to opätovne podá s tým ďalším časom a opätovne sa to prerokuje v tých komisiách a oni to aj v zadaných podmienok teda podporia, vtedy môže toto plénum rozhodnúť o uznaní toho rozšíreného otváracieho času alebo nie. Takže to je k tomuto ani nie je uznesenie naformulované, takže už teraz sa dostávame k diskusii. Ak dovolíte, tak vám v rámci toho, ale najprv sa spýtam, či má niekto ešte niečo do diskusie z vlastnej iniciatívy. Ak nie je žiadna téma z pléna, tak by som teda povedal niečo k jednotlivým nejakým projektom. Minulý týždeň sme tu mali návštevu zo Svetovej banky, alebo už predminulý týždeň sme tu mali misiu zo Svetovej banky spolu s predstaviteľmi Európskej komisie na Slovensku, s predstaviteľmi župy, ministerstva regionálneho rozvoja a ďalších teda expertov, ktorí sa samozrejme zaujímali o tom, ako napredujeme s projektami, ktoré sme podali a s ktorými sme boli úspešní v rámci iniciatívy dobiehajúcich regiónov. Tak sme im ukázali, vysvetlili, s akými ťažkosťami sa boríme, ale v podstate máme tam už, dá sa povedať, tri úspešné projekty a vypracované ďalšie tri, dá sa povedať, dve už teda v dobrom schvaľovacom procese a projekty a jeden projektový zámer, alebo teda výkres na projektovú dokumentáciu, teda je už rozbehnutý tiež. Ale sme ich informovali o tom, aké sú problémy s projektami v sociálnej oblasti. To sú tri projekty, ktoré bežali v našom meste. To je komunitné centrum, terénna sociálna práca, miestne občianske poriadkové služby, teda rómska polícia, ako sa ľudovo hovorí. Poprosím pani prednosku, aby vám načrtla situáciu, ktorá nie je veľmi rúžová. Celkové v tejto oblasti máme zamestnancov v počte 10 a 7. A kontinuita je síce sľubovaná, ale nám sa zdá, že tá kontinuita nebude reálna. Nech sa páči, pani prednosti. Ďakujem za slovo. Takže v podstate jedná sa z môjho pohľadu už o dosť veľký počet zamestnancov, dokopy je ich 17. Títo zamestnanci, jednak už aj miestne občianske poriadkové služby, sme si už zvykli. Konečne sa to utriaslo aj spolupráca s mestskou políciou. Pán náčelník si ich zobral pod krídla. V podstate on ich riadi, on zodpovedá za rozpis ich služieb. Ja si myslím, že už aj spolupráca je celkom obstojná aj s členmi mestskej polície. Keď sa nám to už ako tak utriaslo, zase prichádza obdobie ukončenia projektu. Projekt končí 30. júna 2023. Aj predstaviteľom Svetovej banky som vysvetlovala, na predchádzajúcom projekte, keď sme podali žiadosť o nenávratný finančný príspevok 21. júla 2021. K zmluve o NFP sme sa dopracovali na ďalší rok v máji.
S tým, že samozrejme spätná refundácia bola možná a refundovali nám náklady od júla 2021 do júna 2022 až v septembri 2022. V lani sme si toto vedeli ešte dovoliť z toho titulu, že my tých 10 ľudí sme platili teoreticky z vlastného rozpočtu, mali sme slúbenú refundáciu, žiaľ prebyrokratizovaný postup, čo sa týka podávania žiadosti NFP a prijímania alebo podpisovania zmluv a následne podania refundácie sú siahodlhé týždne, mesiace ubiehali bez toho, aby sme vedeli s kýmkoľvek komunikovať. Ja som im načrtla, že veľmi by sme boli radi, keby to pokračovalo, lebo nejakým spôsobom je už práca týchto ľudí potrebná jednak pre mesto, jednak sa to už utriaslo, je to v poriadku, ale v roku 2023 pri súčasných cenách energií, pri tom, že zo strany štátu je pomoc pre samosprávy v oblasti energií nulová, lebo nadarmo je vypísaná výzva, kde oni sľubujú dotáciu 80% z ceny elektriky a z ceny zemného plynu pri plyne 199 nad a 99 v prípade energie nad, my máme vysúťažené ceny nižšie. Čiže my žiadne dotácie na energie nedostaneme. Nejak nechcú počuť vo vláde, že my nie sme schopní vyfinancovať cenu energie, ktorá bola v roku 2022 a nárast, ktorý je v roku 2023. Aj keď nedosahujeme ten strop, ktorý bol žiaľ bohu stanovený pri vysokých cenách energií, my ani tie vyššie ceny v tomto momente nemáme voľné zdroje na to, aby sme financovali vyššie ceny energií a poprípade ešte financovali ďalších 17 zamestnancov, za ktorých možno, že my dostaneme refundáciu niekedy, ale pán Boh ochraňuje, aby v roku 2024 v septembri, lebo dovtedy sa dostaneme do nútenej správy. Jednoznačne sme apelovali na všetkých prítomných, jednak už na zástupcu Úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity, jednak aj na Vúcku, že v roku 2023 my z vlastných prostriedkov nevieme udržať a preklenúť to obdobie, kým sa ukončí projekt a nastúpi nový projekt. Sú nejaké indície, že tento projekt miestnych občianskych poriadkových služieb bude už realizovaný formou národného projektu. Preberá celú túto agendu Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Obávam sa toho, že keďže to prechádza na iný úrad, sú tam noví ľudia. Tí, ktorí to doteraz riešili, doteraz bol riadiaci orgán ministerstva vnútra. Už nejakým spôsobom tí zamestnanci vedeli, o čo sa jedná, ako to treba robiť, alebo čo by malo byť obsahom výzvy. Je koniec februára, nový projekt by mal začať 1. júla a ešte výzva nie je ani zhotovená. Veľmi dobre vieme, ktorý robíme na projektoch, že od toho momentu, ako je vyhlásená výzva, do toho momentu, že môžeme podať žiadosť o nenávratný finančný prostriedok, tiež nie je otázka 2 dní. Ale ubehne nejaký čas, akokoľvek rýchlo by sme tieto procesy absolvovali. Potom nastupuje proces posudzovania, proces uzatvárania zmluv o nenávratný finančný príspevok. Bodaj by to bola pravda, ale podľa mňa sa to nestihne za 4 mesiace. Takže výzva ešte nie je vyhlásená. Vychádzame z toho predošlého, čo sme veľmi podrobne teda rozpísali aj expertom misie, že napriek tomu, že naše mesto je jedným z vybraných modelových obcí v tomto komponente dobiehajúcich regiónov, čo nás je dokopy možno na Slovensku 9, myslím, že 3 kraje krát 3 obce, že ak vtedy pri MOPSKE nám trvalo dopracovať sa k prvej refundácii od podania žiadosti 14 mesiacov, ak by to nastalo vo všetkých troch tých zložkách, komunitné centrum, terénna sociálna práca, občianská hliadka, tak nám by to spôsobilo, že by sme museli vložiť vlastných 200 000 eur dopredu a nevieme, kedy nám ich vrátia. Pri tej MOPSKE sme naozaj, že boli vo vybranej skupinke, kde nám to akože rýchlo refundovali. Za daný finančných okolností, čo dneska prežívajú všetky samosprávy, nie len my,
Nie je mysliteľné, aby sme 200 tisíc dali len na toto, keď vidíte, že priebežne vychádzajú nové a nové výzvy, na ktoré my musíme reagovať ešte aj s nejakými projekčnými činnosťami, ktoré tiež nie sú pokryté už teraz v našom rozpočte. Takže tá situácia je dosť zlá. Samozrejme, my sme už hovorili aj o tom, čo bude v nejakom tom prechodnom období, ak naozaj sa nepodarí žiadne tie zložky zachrániť a zamestnať aspoň pár ľudí. No dotkne sa to predovšetkým mestskej polície, čo sme už preberali s pánom náčelníkom. Pozor, 10 členov občianskej hliadky, to bude veľmi vážny výpadok. Príde leto, prídu podujatia, prídu víkendové služby, nočné služby, hentaké služby, čo bude veľmi, veľmi vážne zasahovať do činnosti a do kapacitných možností mestskej polície, ad 1, ad 2. Ak nám 7 sociálnych pracovníkov, ktorí sú v súčasnosti zamestnávaní v FTC areáli, hore v tých priestoroch, kde bola kedy sídlil úrad práce, tak v podstate stade tých klientov, kde, ako povedali po niektorí predstavitelia a práve úradu pána splnomocnenca pre romské komunity, že niektorí ľudia potrebujú celoživotnú asistenciu. To nie sú len tie najvážnejšie prípady, ale denná agenda, ktorú niektorí ľudia teda nezvládajú. Ak sa nám celá tá klientela teraz presunie do klientského centra, tak tá záťaž bude aj tu oveľa vyššia a inšia, ako boli možno kolegy nezvyknuté, lebo zoberte si, že v tej sociálnej oblasti nám v tom vysunutom pracovisku, ako keby na tom FTC štadióne, teraz robí viac ľudí ako v samotnom klientskom centre. Hej. Keď to porovnáme poriadkové sily, tak jednak jednému. Mestská polícia, občianske hliadky, jeden muž k druhému. To znamená, že strácame veľmi veľa. V týchto oblastiach my strácame skoro každého druhého zamestnanca, ak nám tie projekty padnú. Takže nechcem ja strašiť, ale tá situácia môže byť celkom že taká, že zaťažujúca, ak vychádzame z tohto. No samozrejme sa nevzdávame, samozrejme máme rôzne pripomienky, zlepšováky. Vysvetlili sme to aj expertom, dúfajme, že to budú tlmočiť aj smerom na príslušné vyššie orgány, vládne a podobne, takže v tejto oblasti asi toľko. Začala sa výstavba mestskej priemyselnej haly z cezhraničného projektu. Samozrejme, tie zemné práce vždy prinášajú kaďaké prekvapenia, každý deň sa niečo tam vynorí. Je to brownfield, sú to hnedé polia, sú tam bývalé tie zvyšky teda po tých budovách zemí, raz sú to nejaké bývalé drevené podlahy z dubových kociek, raz sú to nejaké betonové základy nejakých starých stavieb, takže samozrejme veľmi, veľmi prísne sledujeme nejaké navyše výdavky, lebo tá zemná práca je tam vždy taká problematická, ale robí sa na tom, už sú tam stroje, našťastie nám v týchto týždňoch už praje aj počasie. Tretia téma je to možno iropácky projekt Mestského kultúrneho strediska, kde sa v týchto dňoch pripravuje odvolanie. Pre nás až smiešne, z akých dôvodov vyradili projekt, ale vidíme, že ani tam nie sme sami. Stalo sa to vo viacerých inštitúciách na Slovensku, veľmi zjednodušene. Podali sme si projekt na klimatizáciu divadelnej sály a na germicídny žiarič, pričom sme dostali odpoveď, že táto výzva nebola na efektívnu hospodárnosť budov a keďže sme si do projektov dali energeticky efektívne zariadenia, síce s cieľom odklimatizovania a nie efektívnej hospodárnosti, tak nás a ďalších neviem koľko podávateľov projektov vyradili zo systému s odvolaním sa na to, že toto nebola výzva na energetickú hospodárnosť. Hej. Zariadenia, ktoré sme si chceli zaobstarať, sledovali veľmi jednoznačný cieľ, ktorý bol tam vydefinovaný, lebo to boli protikovidové opatrenia ešte v tom čase. A teraz nás zrejme minimálne skupinová, ak nie hromadne, vyradili, lebo že prečo sme tam dali energeticky efektívne zariadenie. Pre mňa je toto už naozaj že nepochopiteľné. To už človek nechce nadávať, ale to už keď, toto už ani nie je slovičkárenie. Človek ani nevie, čo má na toto hovoriť. Že niektorí ľudia si nevedia naozaj čítať s porozumením a tak sa veľmi chcú ubrániť pred nejakými ďalšími následnými kontrolami, že vyhadzujú všetko, kde sa len energetická efektivita vynorí.
či je to sekundárny cieľ, alebo terciárny cieľ, alebo primárne zameranie projektu, nevadí. Ak je tam efektivita nejaká energetická, tak akože kosa. Takže boli sme skosení, čakáme na tento projekt, sme to podávali pani riaditeľka kedy? Pred 1,5 rokom, povedzme. Doplňali sme, čakali sme, vyhodnocovali nás, už sme čakali, že už nám len oznámia výšku sumy a teraz prišlo, že nás vyradili, lebo sme energeticky efektívni. Takže no, toto sa deje bohužiaľ s tým projektom. Nám by to veľmi pomohlo, vieme všetci, že hlavne počas letných nejakých predstavení v tej divadelnej sále je dosť horúco, že naozaj by to prospelo nie len obyvateľom Filakova, ale celého mikroregiónu, ktorí tam v lete na nejaké divadla alebo operety alebo na čo chodia, ale no, zatiaľ to nevyzerá ako dobre, ale odvoláme sa, lebo sme za to, že máme pravdu a že tá ako keby nesplnená podmienka alebo tá nášlapná mína nebola jednoznačná z nášho hľadiska. Z mojej strany všetko, neviem, či ešte máte nejakú tému, čo by ste sa chceli spýtať. Ak nemáme, tak ďakujem pekne za vašu účasť. A ďalšie zastupiteľstvo je naplánované na apríl a dneska sa stretneme na obede vo Viktorii. O koľkej? O 12. O 12. Ďakujem pekne.